Nájdi si tiché a pohodlné miesto, kde ťa nikto nebude rušiť. Sadni si alebo si ľahni a zatvor oči. Zhlboka dýchaj a s každým nádychom nechaj do svojho tela prúdiť pokoj. Teraz si predstav, ako s každým nádychom prúdi do tvojho tela svetlo plné čistej energie. Teraz s každým výdychom si predstavuj, ako z tvojho tela uniká tmavá a ťažká energia, ktorá symbolizuje negativitu a stres z tvojho bývalého vzťahu. Cíť, ako sa s každým dýchom stávaš ľahšia a energeticky čistejšia. Predstav si, že medzi tebou a tvojim bývalým partnerom je pupočná šnúra. Táto šnúra predstavuje všetky negatívne energie, emócie a spomienky, ktoré sú medzi vami. V tvojej ruke držíš nožnice, ktoré symbolizujú tvoje rozhodnutie a moc oslobodiť sa. V tvojej predstave si vezmi do ruky nožnice, ktoré symbolizujú tvoju schopnosť ochrániť svoje energetické hranice. Zhlboka sa nadýchni a vydýchni. Keď si pripravená, vo svojej predstave použij nožnice a prestrihni pupočnú šnúru. Keď sa šnúra rozdelí, cíť, ako sa od teba odpútava každá bolesť a negativita. Cíť, ako sa uvoľňuje tvoje srdce a duch, tvoja myseľ jasnejšia. Si slobodná.
Po prestrihnutí si teraz predstav, ako okolo teba vyrasta svetelný štít. Tento štít je silný a svetlý a chráni ťa pred akoukoľvek negativitou, ktorá by sa k tebe chcela vrátiť. Cíť, ako tento štít nepreniknuteľne bráni tvoju energiu. Tento štít ťa chráni a zároveň ti umožňuje voľne dýchať a žiť bez obav z minulosti. Ostaň ešte chvíľu v tichu a pohode. Vychutnávaj si pocit ochrany a energetickej čistoty. Keď budeš pripravená, pomaly sa začni znova sústrediť na svoje okolie. Pohybuj prstami na rukách a nohách a keď sa cítiš pripravená, pomaly otvor oči. Túto meditáciu môžeš praktizovať vždy, keď cítiš potrebu obnoviť svoje energetické hranice alebo sa cítiš zvlášť zraniteľná. Pomôže ti udržať si osobný pokoj a ochranu aj v náročných situáciách.